Starostlivosť o ľudí v dôchodkovom veku v ich domácom prostredí sa počas pandémie komplikovala len mierne. V priebehu minulého roka bola opatrovateľská služba poskytnutá 34 klientom. V prvej vlne pandémie sa niektorí seniori zľakli, že im opatrovateľka môže priniesť ochorenie do domácnosti a rozhodli sa opatrovateľskú službu pozastaviť. Starostlivosť o nich prevzali príbuzní. V tom čase robili opatrovateľky predovšetkým donášku nevyhnutných nákupov, potravín, drogérie a liekov. Zároveň roznášali dezinfekcie, rúška, rukavice a podobne. Počas leta sa situácia upokojila a opatrovateľky znovu nastúpili k svojim stabilným klientom. V druhej vlne sa ľudia zmierili so situáciou a opatrovateľky využívali naplno. V roku 2020 zariadenia pre seniorov v rámci preventívnych opatrení neprijímali nových klientov, preto bol záujem o opatrovateľskú službu vyšší. Mesto malo k dispozícii 17 stabilných opatrovateľiek. Situácia sa ale začína meniť. Predpoklad je, že o mesiac bude terénnu službu vykonávať 15 opatrovateľiek. V súčasnosti poskytujú opatrovateľskú starostlivosť všetkým záujemcom a neevidujú žiadnych nevybavených žiadateľov.